z bagna, predaj mám, s nádychom mierne do retra. Prerobiť ho môžeš aj sám, aj malý kúsok od centra. Samozrejme hovorím o tomto krásnom byte na vašej obľúbenej Sihoti. Dominik, pust tam slajdy. Takže poďme na to. Tu vidíme kuchynský kút, kde si môžete pripravovať vaše obľúbené pokrmy. Ďalej jedálenský kút s krásnym denným svetlom a tu máme obývačku rovnako presvetlenú. No, taký štandardný byt, chodba a tak ďalej, však to poznáte. Dajme si ešte detail na tieto krásne drevené parkety. Dominik, parkety. Mimochodom, také stojí na celý byt 7 000, ale vy to máte v cene. Niektoré časti tohto bytu bude treba útulniť, niektoré prerobiť, ale verím, že to bude stáť za to. Ak vás ponuka zaujala, viete, čo máte urobiť. Zavolajte na mobil a dohodneme obliadku.